Sloboda je jedna z podstatných vlastností človeka a treba si uvedomať, že sme naozaj slobodní, len keď sa rozhodujeme pre dobro. Čo alebo kto je najvyšším dobrom, najväčšou plnosťou dobra, to je pochopiteľne Pán Boh. Od Pána Boha vychádzajú, možno povedať, impulzy, ktoré sú pre nás výzvou. Impulzy jeho lásky, jeho múdrosti, jeho dobra. A keď človek, pochopiteľne bolo to na prvom mieste sám Ježiš Kristus, vlastne Boží syn, ale aj my, keď čítame, vnímame tieto impulzy z Božej strany ako výzvy pre našu slobodu, pre naše rozhodovanie, tak nestávame sa tým nejakými akoby zbavenými tej našej originálnej slobody, ale práve naopak. Máme tam my obrovský priestor rozhodovania sa. Pretože znova sa vrátime ku Ježišovi Kristovi. Na začiatku toho svojho verejného účinkovania sa ocitol na púšti a v pokúšení. Takže on prežil za svoju lákavosť iných alternatív, než čo chcel od neho nebeský Otec. To sa mu takisto ponúkalo ako človeku a viem, že sa rozhodol tak, ako sa rozhodol a tým začal a potom aj realizoval to obrovské dielo, ktoré má význam pre každého z nás a pre celé dejiny. Pozitívny význam. Takže tam nebol Ježiš akoby neslobodný, akoby teda ovca, hoci stal sa naozaj tou otcov, vedel na zabitie, ale nie nemeckým otcom, ale ľuďmi, ktorí neboli ochotní prijať dobro a pravdu. Tak takisto aj my máme v každej situácii viacero možností. A tá najlepšia, aj keď nevždy najľahšia, je práve tá, ktorá je zhodná s Bohom a s jeho vôľou. Čiže my aj tú dobrú možnosť máme poznať a keď sa pre ňu rozhodneme, tak sa nezbavujeme slobodne, stávame sa teda takými akoby manipulovanými, by som povedal, ale práve naopak, vyberáme si to naj a preto sa rozhodujeme. Podobne ako keď človek príde do nejakého supermarketu a má tam množstvo krásnych vecí v tovaru a vyberie si to najkvalitnejšie a najlepšie, tak nepoviem, že sa stal neslobodný, ale slobodný sa rozhodol pre najlepšiu alternatívu. Takto nejako to je aj v našom živote, aj teda vo vzťahu voči samému Pánu Bohu a v tom uplneniu jeho vôle. Jeden fantastický text, ktorý spieva tu náš zbor, v ktorom sa hovorí, že príď ku mne, tak dávno ťa čakám, tak veľmi túžim po tebe. Kto ma môže lepšie poznať ako ten, kto ma stvoril a ktorý ma bezpodmienečne miluje? Preto ja túžim spoznávať stále viac jeho lásku, lebo ona mi prináša ten skutočný pokoj. A tá jeho láska je v jeho slove. A cez jeho slovo sa ho učím chápať, ako živého v mojom vnútri. Ako milovaný milujúceho. Vôľa pre mňa nie je aktom len rozhodnutia, ale najprv prijatia, o ktorom prichádza rozhodnutie. Ja prijímam ako malé dieťa, že je tu niekto, kto ma miluje takého, aký som. A potom prečo by som nemohol chcieť plniť to, čo mi ponúka, keď mi to prináša radosť a život. Veľmi sa mi páčilo vyjadrenie Romana Guardiniho, ktorého mal veľmi rád náš predstavený Jožko Ižolt a mnoho takých zaujímavých myšlienok som od neho našiel. A jedna z nich je, že vychovávateľ najprv vychováva tým, kým je, potom tým, čo robí a potom tým, čo hovorí. Takže snažím sa vychovať slobode tým, že sám sa učím stávať slobodným. A potom to sprostredkovávať tým ľuďom, s ktorými sa stretám. Všetko to začína pohľadom na Krista a počúvaním jeho hlasu. Keď sa pozeráš na Krista a počúvaš jeho hlas, jednoducho zažívaš skúsenosť neskutočného prijatia. A to sa môže prenášať do môjho života a verím, že sa to potom prenáša aj do života tých, ktorým sa venujem. V môjom prípade hlavne mladým. Bohu vďaka. Bohu vďaka za nich. Neskutočne inšpiratívny je pre mňa pápež František a ten jeho láskavý, ľudský, taký dobrotivý prístup ku každému bez ohľadu na to, aký je, kde je, čo je, koľko má rokov, kde sa nachádza, v čo, v koho verí, že on vidí najprv človeka.
Vidí človeka, vidí človeka v jeho krehkosti, ale aj v jeho možnej kráse, ktorú človek možno nevždy dokáže tak vnímať. Že niekedy skôr máme tendenciu vnímať to negatívne. A to podľa mňa, aj to spoločenstvo nás veriacich, alebo spoločenstvo cirkvi, môžeme byť v tom obrovským prínosom pre tento svet. Vnímať človeka ako priateľa, vnímať ho ako spolucestujúceho, vnímať ho nie v jeho chybách, ktoré máme každý deň z nás, ale učiť sa ho vnímať ako ten milosrdný Samaritán. A to sa učím. Nehovorím, že to viem, a nehovorím, že viem sa vždy cítiť slobodný v cirkvi. Ale túžim sa tak cítiť. A túžim to sprostredkovávať. Nie ako ohradu, ukryt, aj keď niekedy áno, ale ako priestor, kde môžeme spolu rásť, kde môžeme spolu snívať, kde môžeme spolu tvoriť a kde to môžeme odovzdávať tým, ktorí túto šancu nedostali. Kedy vnímajú cirkev ako slobodnú mladí, tak mladí vnímajú cirkev napríklad slobodnú cez prístup v sviatostiach, že čo im tam ten kňaz povie, že či moralizuje alebo nemoralizuje, že veľmi sa s tým stretávam, že ľudia, a to poľa nielen mladí, všeobecne človek, každý aký sme, že ak stretnem niekoho, kto ma príjme, kto prejaví milosrdnú lásku a vlastne tým pádom ako keby aj príjme toho človeka ako takého, tak o mnoho ľahšie sa človeku aj vyrovnáva možno s vlastnými slabosťami, hriechmi a že o mnoho ľahšie aj sa rozhodne pre to niečo zmeniť v nejakej oblasti. Mnohí mladí, som Bohu akože vďačná, že mnohí mladí aj tak hovoria, že sú šťastní, keď zažívajú taký sprevádzajúci, láskavý pohľad toho kňaza, ktorý ich sprevádza napríklad popri ich nejakých trápeniach, hej, že veľakrát to je v období dozrievania aj sexualita a že keď stretnú kňaza, ktorý ich pochopí a že ich nepošle do keľu, tak ako to je topka. Že tí mladí potom zostanú a začínajú naozaj pracovať sami so sebou a sa rozhodovať vlastne pre čistotu napríklad, že čo to je. A to je veľmi, veľmi krásna vec na cirkvi, keď stretneme človeka, ktorý nás podporí. Mm-hmm. To je veľmi pekné vidieť potom tých ľudí po nejakom čase a že ty úplne vidíš, že pred rokom to bol taký smutný človek a teraz pre teba akoby rozkvitol za ten čas, lebo sa naučil mať kontakt sám so sebou. A možno miesta, na ktoré sa predtým bál ísť, lebo v nich zlyhával a podobne, tak aj vďaka spoločenstvu, vďaka milostiam, vďaka možno sviatostiam, zrazu sa môže dotýkať niektorých oblastí, ktoré sú aj tak jeho. A predtým ho to tam nešiel, to bola 13. komora pre neho, a možno obrovitánska. A vlastne taká, že keď ju nenavštívim, tak nemôžem ani poriadne žiť ten každodenný život. A zrazu vlastne vďaka spoločenstvu, vďaka tomu sprevádzaniu, vďaka odpusteniu alebo takému prijaťu, a ten človek pred vami rozkvitne a zrazu sa nehanbí rozprávať pred 30 ľuďmi v miestnosti a vedie nejakú aktivitu a je to veľmi krásne. Mne sa zdá, že k slobode nestačí len taká akože emócia alebo niečo, čo sa proste tak rozhodnem. Že ja k tomu potrebujem aj nejaké vedomosti alebo niečo, čo ma drží. Že niečo na základe čoho si vyberám, na čom stojím. A potom, keď prídem k otázke poslušnosti, napríklad v cirkvi, tak sa to vlastne prepája. Že ja nemusím slepo prijímať to, čo niekto povie. Že ja mám tú slobodu si napríklad naštudovať veci, pýtať sa, viesť dialog, rozprávať sa, že je to tiež o tom, že ako ja do toho vstupujem. Tak napríklad v otázke povolania, že človek keď si hľada, že kam by patriť, kde chce v živote žiť, ja som proste naozaj až v dospelom veku pochopila, že to je, že to nie je, že dané niekde, že to Pán Boh sa mňa konkrétne samej pýta, že a ako to chceš ty? A že v tom momente začína vlastne to krásne tancovanie, to, čo je pre mňa tá sloboda, ten tanec, že vlastne dám ja ruku, ale dá on ruku. Že vlastne potom už tancujeme spolu a v tom, čo vlastne sníva on a čo chcem aj ja, snívam ja a že vlastne už to nejako zladzujeme a proste už nejako tancujeme. Hej. Ale že to je podľa mňa tá sloboda, že aj čo sa týka poslušnosti, že nie len tak slepo, že proste tak tým povedané, ale naozaj, že to srdce, kde proste je šťastné, kde tak prekvíta.
keby som iba plnil, alebo keby som sa k tomu tak postavil, že je nejaká Božia vôľa, niečo nakreslené a ja, neviem, som zachytil ma nejaký moment, možno aj citovo a teraz iba idem za tým, ale vyhýbam sa tomu takému každodennému spýtovaniu samého seba, že čo naozaj chcem, tak tedy by to nebolo úplne také slobodné rozhodnutie, bolo by to skôr taká manipulácia alebo možno niečo také zvonku. Ja som asi veľa o tomto pochopil, keď som sa stal otcom a keď som trávil aj veľa času s deťmi, že ja viem, čo je dobré pre tie decka, že ja neviem, že keď sú veľmi unavené a tak, takže si potrebujú po obede pospať a niekedy akoby použijem akoby aj tú svoju autoritu k tomu, aby to urobili. Ale nikdy s tým nie som úplne taký spokojný, keď viem, že to možno urobil len tak na silu a že možno ten druhý deň už hľadám spôsoby, ako by tie veci, ktoré sú pre nich dobré, aby sa s nimi tak stotožňovali, alebo že aby som možno sa ich aj pýtal, aby sme sa vrátili k niektorým situáciám a podobne. Ja si myslím, že takto to naozaj chce aj Pán Boh, že áno, v tej jeho vševednosti a podobne, že je možno nejaký taký vysnívaný plán pre mňa, ale že ja ho tiež musím vnútorne celou svojou osobnosťou vnímať ako vysnívaný, že vtedy je tá súhra toho vlastne môjho príbehu a toho veľkého príbehu, vtedy sa stáva vlastne jedným príbehom.